Možno ste si všimli, že o umelej inteligencii sa v ostatnej dobe hovorí čoraz viac a viac. A dá sa povedať, že aj tá umelá inteligencia k nám čoraz viac a viac prehovára. A práve o nej sa budeme rozprávať v nasledujúcich minútach. Toto je 24 podcast, moje meno je Janome Mečier. A o tej umelej inteligencii sa budeme rozprávať s profesorkou Mario Bielikovou z Kemplenovho inštitútu inteligentných technológií. Dobrý deň, vitajte v štúdiu. Pekný deň, prajem. Ja by som začal najprv tými aktuálnymi vecami. Ja mám pocit, že čoraz viac sa objavujú také výzvy, že by bolo možno dobré prehodnotiť ten vývoj tých e, e, systémov umelej inteligencie, že sa, ako keby sa to ľudstvu vymýkalo z rúk. Ja si nemyslím celkom, že sa to vymýka z rúk, ale ide ten vývoj o dosť rýchlejšie, ako by sme mohli predpokladať. A prvýkrát sa stalo že sa dostal veľmi blízko v zásade ku každému z nás. Lebo umelá inteligencia tu je už viac ako 70 rokov a, a teraz predtým sme možno, že v mobile viacerí mali, ani sme o tom nevedeli, tú malú inteligenciu, ale teraz zrazu vidíme, že sa s nami rozpráva nejaký chatbot a nevieme celkom dobre rozpoznať, kedy je to človek, kedy je to stroj. Takže toto je veľmi zaujímavé. Ale potom ja by som... Povedala, že, že nie je to len tým, že umelá inteligencia ako taká, ale sú tam aj iné záujmy. Podľa môjho názoru, pretože sú to preteky. Ako to väčšinou býva. A tie firmy, ktoré majú dnes prístup k takýmto modelom, pretože síce my máme prístup k výsledkom, mm -hmm. ale vôbec natrénovať takéto niečo si môže dovoliť len, len niekto, kto v skutočnosti má veľa zdrojov a od, od energií cez výpočtovú kapacitu a tak ďalej. A možno aj niektorým sa zdá, že by chceli dobehnúť. A potom samozrejme sú tu aj tie obavy, lebo potrebujeme vytvoriť niečo, čo je dôveryhodné a keď to nepoznáme a nemáme dostatok času na skúmanie, tak by sme to potrebovali, ale tu napríklad Európska Komisia už dva roky dozadu um, veľmi intenzívne o tom začala hovoriť a um, dnes je takmer pred, schla pred schválením. Tzv. Artificial Intelligent Act, čiže nejaká nejaká regulácia umelej inteligencie, takže um, nie je to niečo, čo je úplne nové, ale zasa to, čo je nové, je, že keď vám 20 tisíc uh, nejakých výskumníkov s celkom zaujímavými menami uh, podpíše deklaráciu, že stop, stop, zastavte na pol roka, tak asi sa všetci obzrú. Je to reálne, že zastavte? Tak ako, ako, neviem si predstaviť, že akým spôsobom by prinútili toho, alebo toho, že nerob s tým nič. Je to absolútne podľa mňa nereálne. Ja na druhej strane vítam, že týmto aktom, že, že sa takéto niečo stalo, že, že tu máme um, tak veľa ľudí a významných, uh, nakoniec uh, na prvých miestach bol Elon Musk a, a sú tam aj ďalší významní ľudia z uh, umelej inteligencie, uh, z tejto disciplíny, um, sa o tom začne viacej hovoriť, ale zastaviť podľa mňa to ani nedáva zmysel, aby sa zastavilo skôr, potrebujeme viac dávať pozor, čo sa nasadzuje. Pretože ako zabraníte niekomu, aby vyvíjal? Ja som počula už aj taký názor, že, že všetky grafické karty sveta, na ktorých sa to vlastne počíta, by mali byť niekde zaevidované, podobne ako keď sa, keď sa evidujú, ja neviem, nejaké zbráňa alebo, alebo niečo podobné, ale to je podľa mňa úplne nereálne. To je práve, že to je absolútne sci v tomto smere, ešte viac ako tá samotná umelá inteligencia. Hovorí sa o tých o hrozbách, ktoré prinášajú, veď konec koncov je to súčasťou aj tých víziev. ChatGPT, ten, ten známy jazykový model už... Z, celkom reálne môže zasahovať do našich životov. Vieme napríklad, že model Midjourney dokáže už dnes vytvárať také obrázky, že normálny človek nemá šancu zistiť, že niečo také vzniklo umelo, že to je nereálne. Spomeňme si teraz ten najnovší prípad s pápežom v tej značkovej modnej bunde, alebo zábery z zatýkania Donalda Trumpa, Divoké, kde ho na tých obrázkoch naozaj, že tí policajti vyložene, že násili, nutili a všetko to bolo vytvor umelej inteligencie. Môže to skresliť náš pohľad na, na svet? No v prvom rade sa musíme naučiť, že nemôžeme celkom dôverovať našim zmyslom tak, ako sme boli vytvorení a tak, ako sme si to mysleli. To bude trvať nejaký čas. Ten Najväčší problém je, že, že ide to všetko strašne rýchlo a to isté potom súvisí aj napríklad s tým, že sa ľudia boja o to, že stratia prácu a tak ďalej, lebo to ide rýchlo, ale, ale ja si myslím, že mnohé tie obavy nie sú na mieste, len sa musíme naučiť s tým žiť. Čiže musíme sa naučiť, vidím obrazok, nemôžem veriť, že či tí, ktorí tam sú, sú, sú to naozaj, naozaj tí ľudia. A, a my všetci hľadáme spôsoby, ako to spraviť. Napríklad... Keď sa rozprávate vy s niekým, tak um, asi uveríte, keď to povie niekto dôveryhodný a keď niekoho nepoznáte, tak mu neuveríte. Nakoniec mňa mama, keď som bola malá, učila, že uh, keď sa ti niekto cudzí prihovorí na ulici, tak um, s, s ním nekomunikuj, never mu. Podľa mňa sa budeme musieť k tomuto vrátiť a budeme si musieť viac informácie overovať. A vytvoria sa autority, ktoré už dneska aj sú, nakoniec sú médiá, ktoré sú dôveryhodnejšie, ktoré nie mm -hmm. sú a ľudia sa budú musieť s tým naučiť žiť. Teraz je otázka, že koľko sa musíme popáliť, aby sme si to naozaj uvedomili. Presne, lebo pri takomto prístupe môže niekto povedať, že aj toto, čo tu teraz počúvajú a vidia ľudia, že to ne, nemusí to byť skutočné. Nehovorím že, nie, nemusí to byť skutočné. Možno je to výtvor nejakého modelu umelej inteligencie, tento náš rozhovor. To by mohlo byť a teraz závisí od toho, že či televízia, ktorá toto vysiela, má dostatočnú dôveru a tých ľudí, ktorí to pozerajú, že či si teda robíme z nich srandu alebo nie. Tak poviem, že nie, nerobíme si srandu. Toto je naozaj skutočné, bez akéhokoľvek zásahu umelej inteligencie. Ale keď už o nej toľko hovoríme, Poďme si najprv vysvetliť, čo si vieme pod tým pojmom umelá inteligencia predstaviť. Lebo ja ako odchovanec sci keď sa povie umelá inteligencia, tak si spomeniem na Skynet z Terminátora, ktorý ovládol svet a pustil sa do ničenia ľudí, ale je to zrejme trošku o niečom inom. Dá sa na to pozrieť rôzne. V prvom rade je to disciplína, takisto ako strojárstvo, chémia a tak ďalej. A je potom lepšie hovoriť o systémoch umelej inteligencie, pretože dnes... Dosť často tú umelú inteligenciu tak nejako zosobňujeme a, a hovoríme tomu, ako keby to bola nejaká živá bytosť, čo v skutočnosti nie je, ale je to zrejme preto, lebo ľudia sa od nepamäti snažili nejakým spôsobom napodobňovať um, tú ľudskú inteligenciu a vytvárať umelé systémy. Zoberte si Golema, Frankensteina a tak <laughs> ďalej. Hej, takže, takže toto máme asi tak nejako prirodzene uh, ľudia v sebe, že, že, že toto robíme. No a keď sa teda pozrieme na to, ono sa to aj vyvíjalo, že keď prišli počítače v tých 40. -tých, uh, rokoch minulého storočia, tak sa začala rozvíjať tá istá snaha, ktorá bola dovtedy, len počítače neboli, tak sa len vymýšľali rôž, rôzne koncepty a teraz už sa mohli vymýšľať aj tak, že by to naozaj niečo urobilo. A to, čo je vlastne ten systém umelej inteligencie, je taký systém, ktorý sa pre človeka správa inteligentne. No veľa som toho nepovedala teraz, pretože keď sa spýtate ľudí, tak každý povie niečo iné na to, že čo je inteligentné. Ale možno sa dá na to pozrieť tak, že... Čo si vymyslíte, že kedy je niečo inteligentné? No keď dokáže nad niečím uvažovať, alebo možno klásť otázky. Alebo, alebo keď v, nejakom, v nejakej situácii, ktorá nie je úplne jednoduchá, v správnom čase vám dá celkom dobrú odpoveď. Mm -hmm. Alebo väčšinou dobrú odpoveď, tak si poviete, fiha, toto je inteligentné. Mm -hmm. A takto sa to aj vyvíjalo, že pred 50 rokmi nejaký um, systém na polievanie trávnika, po, celkom jednoduchý, ktorý, ktorý možno zohľadňoval to, že, že aká je časť dňa, sa tváril ako inteligentný, dneska už to berieme, že, že je to niečo, čo vôbec nie je až také zaujímavé a, a posúva sa to, čiže ľudia uh, tak ako idú dopredu s tým vývojom, tak tak aj si iné predstavujú pod tou umelou inteligenciou a možno taká asi najzasadnejšia vec je, že ten systém je inteligentný vtedy, keď sa vie učiť. To znamená, že niečo bol naučený a teraz sa dostane do situácie, ktoré nikdy nebol, ani ten vývojár to nepredpokladal, dokonca úlohu, ktorú vôbec, na ktorú vôbec nebol naprogramovaný a on ju rieši dobre. Mhm. Napríklad pri spracovaní jazyka tie chatboty, chat GPT, oni vlastne fungujú tak, že sa natrenoval model, ktorý sa trénoval tak, že predstavte si to tak, že, že dostanem nejakú vetu, zakriem nejaké slovo a on sa snaží hádať, aké je to slovo a toto robí strašne veľa krát so strašne veľa vetami. Je to nejaká jednoduchá úloha, ona sa dá zmeniť, že sa napríklad budú hádať nejaké sekvencie. A on sa proste trénuje, trénuje, predstavme si to miliardy slov, um, veľmi dlho, teda v závislosti od toho, že aká, aká, akú výpočtovú techniku máme k dispozícii. Toto natrenujeme a my potom vieme napríklad ten model dotrenovať tak, že bude určovať sentiment alebo bude riešiť úplne iné úlohy ako tú, na ktorej bol vytrenovaný. To si myslím, že už by sme mohli považovať, že je inteligentné. A toto je to strojové učenie, o ktorom sa tak často hovorí, že Áno, toto je proste ten systém. Keď už spomínate práve tento systém chat GPT, vy ste na začiatku hovorili, že občas mať, má človek pocit, že ten na tej druhej strane, ktorý mu odpisuje, je živý. Nie je to ten slávny Turingov test, že keď toto, toto dosiahne výpočtová technika, tak vtedy môžeme prehlásiť, myslím, že vyhlásiť, že má vedomie. Takto nakoniec vznikla umelá inteligencia, keď v 50. rokoch minulého storočia, konkrétne to bolo, myslím, že v 52., keď, bol, keď Alan Turing vymyslel tento test a potom v 56 konkrétne umelá inteligencia ako disciplína bola, bola zavedená. Čiže áno, rozprávame sa, rozprávam sa a neviem, či to je počítač alebo človek, keď to neviem rozlišiť. Myslím si, že nie, je to postavené tak, že má vedomie, ale, ale je to postavené tak, že áno, vtedy je to umelá inteligencia. Čiastočne tam sme, lebo od tohto obdobia sa aj poriadali rôzne súťaže a výskumníci sa snažili toto prekonať, ale aj dneska tí, ktorí sa vedia dobre pýtať toho chat GPT, tak prídu na to, že, že to nie je človek, lebo predsa len má nejaké známky, dosť halucinuje, niekedy si začne vymýšľať. A ináč toto je veľmi zaujímavé, lebo, lebo práve to kladenie otázok je veľmi dôležité. Ja mám kopu známych, ktorí mi tvrdia, že na tom nie je nič zaujímavé. A keď som sa potom pozrela, aké otázky sa pýtajú, no tak áno, tam nie je nič zaujímavé, lebo im to dohromady nič nevygeneruje. A z tohto možno vznikne aj nová profesia. Ľudí, ktorí vedia klásť dobre, dobre otázky. Áno, no, si zoberte v médiách. Vy si pripravujete materiály a keď sa viete dobre pýtať, tak ich pripravíte 10 násobne efektívnejšie. No ja mám skúsenosť zo chat GPT, dal som jasnú otázku, vypíš mi slovenské slova, v ktorých sú 4 písmena A. On mi odpísal, jasné, ne, bez problémov, tu ich je 10 slov vypísal, ani v jednom neboli 4 písmena A, tak som mu napísal znova, že v ktorom z týchto slov sú 4 písmena A, o, ospravedlňujem sa, a zase vypísal ďalších 10 a zase ani v jednom. Čiže presne ako vy hovoríte, že občas ten model akoby halucinoval alebo bol nejaký neprítomný. Toto je veľmi jednoduchá odpoveď, že prečo to tak robí, lebo to celé je vlastne taký pravdepodobnostný model. Že predstavte si to tak, že on keď čítal, alebo ona, alebo ono, no. to množstvo textov. A, tak sa vlastne naučil, za akou pravdepodobnosťou za nejakými slovami následuje ďalšie. Mm. A potom, keď my, keď my vlastne generujeme niečo, lebo tomuto sa hovoria generatívna umelá inteligencia preto, lebo na základe nejakého vstupu vygeneruje nejaký výstup, tak vygeneruje jedno slovo a potom sa na to pozrie, vygeneruje ďalšie slovo a tak ďalej, alebo môže ísť aj cez uh, celé postupnosti. Vôbec nerozumie tomu, čo generuje. Áno. Len má v tom svojom modeli uložené znalosti, vlastne vo forme týchto pravdepodobností, čiže, čiže ten systém vôbec netuší, že čo to sú písmena a v nejakom <tým> slove, a len nájde, že, že za takouto otázkou, čo by mohlo následovať. <tým> Takže tam je, to, tam je to krásne. Ani nevie dobre počítať aritmetiku, samozrejme. Tam veľmi, veľmi rýchlo um, ten systém dobehnete. No dobre, že ste mi to vysvetlili, lebo bol som taký rozčarovaný z toho, že si pomôžem takto, no nepomohol no, Ale mne. To, je to, to je to, že musíte vedieť klas dobre otázky. Uh -huh. A musíte vedieť, že na čo je vlastne dobrý. A ja si myslím, že toto, a teraz nehovorím len teraz, keď je ČGPT, keď sa v základnej škole prváci sa učia čítať, písať, počítať. A ja som presvedčená o tom, že musíme deti učiť komunikovať so strojmi alebo s počítačmi, nazvime si to ako chceme, uh -huh. pretože znalosť tých ohraničení a toho, že, že čo to je vlastne za model, ja nemusím rozumieť tej matematike, ale keď budem rozumieť, ako to zhruba funguje, tak viem dávať dobré otázky a viem sa veľa dozvedieť. Uh -huh. No a ja sa vrátim ešte k tomu strojovému učeniu a k podstate tej samotnej umelej inteligencie. Ten, ten systém, akým vlastne sa tá umelá inteligencia učí, ako vzniká, neviem, či to dobre chápem, to znamená, že to nemusí byť nejaký veľmi zložitý počítačový algoritmus, ale musí byť urobený tak, aby sa vedel sám rozširovať alebo nasávať informácie alebo ako to, ako to vlastne môžeme pochopiť. Lebo ide mi o to, že uh, určite na začiatku musel byť niekde človek, ktorý začal písať nejaký kód alebo nejaký program a postupne z toho vznikla tá umelá inteligencia. Na začiatku človek, ja verím, že aj na konci človek, mm -hmm. že bez toho človeka to nepôjde. Tie systémy umelej inteligencie sú rôzne, ale keď sa budeme baviť o tých najmodernejších a tých... Uh, na ktorých je nakoniec postavený aj chat GPT, tak to nie sú také klasické systémy, ako sme my naučení aj zo školy, lebo každý mal troška programovanie mm. podľa mňa v škole. A to sú také tie klasické systémy, im sa hovorí, že procedurálne, že oni vlastne fungujú, píšem recept. Hej? Mm. Najprv If urobím toto, to, tak, tak, mm. tak ako aj bežne, keď si my plánujeme veci. Toto je úplne iný prístup. A ten prístup je taký, že máme nejakú neurónovú sieť, je to založené na, na predstave ako podobnosti s našim mozgom kde máme neuróny. Tie neuróny sú poprepájané synapsami, niekde, tá, niekde to prepojenie je, niekde nie je, je niekde je silnejšie, niekde je slabšie. A to učenie vlastne spočíva v tom, že, že sa zosilňujú, zoslabujú tie jednotlivé prepojenia a tam je zakodovaná v skutočnosti tá znalosť. A tie neuróny to sú... Um, a teraz v našom prípade... Časti programu, alebo ako v sa našom tak... prípade to, je to sieť, preto mm -hmm. sa tomu hovorí aj neurónová mm -hmm. sieť. Pretože sú tam tie neuróny. Tá jeden neurón je jedna pomerne jednoduchá matematická funkcia. To. A tá, tá funkcia je jednoduchá taká, že, že keď napríklad mám hodnotu nad nejakým thresholdom, tak dám jedna, ide to ďalej a keď nie, dám nula. Čiže naozaj veľmi jednoduché. Ale je ich strašne veľa a tých Aha. výpočtov je veľa. A vlastne ten výpočet spočíva v tom, že sa, že sa vytvárajú váhy, na tých jednotlivých hranách, čiže takýto model sa postupne vytvára a preto sa tomu hovorí, že hlboké siete, lebo oni majú veľa vrstiev a idú hlboko. Mm -hmm. Neuronky ako táto technológia, je tu od 40. rokov minulého storočia. Hm, Ale má viacere vlny, presne rovnako ako umelá inteligencia, keď sa vytvárali prvé neuronové siete, mali tých neurónov 40. No. A dnes sú to miliardy. A práve preto, že máme tie grafické karty, práve preto, že máme vypočtovú kapacitu, tak dokážeme ich trénovať, čo znamená, že veľakrát sa cez tú neurónovú sieť um, preháňajú je niečo na vstupe, na výstupe, pozriem sa dobre bolo, zle bolo, niečo sa naučím, zmením váhy a takto to ide dokola veľakrát. Jednoduché operácie, ale strašne veľa. Že je to strašne veľa elektriny, ináč, len tak mimochodom. <laughs> Takže taký chat, uh, chat GPT-3. Uh, um, viac ako 500 tón. Môžete ísť 500 krát do, z, z, New Yorku do San Francisca. To je zhruba... Ako vygeneruje toľko uhlíkových emisí, áno? Áno, áno, mm. kým sa natrenuje. Aha. Ale z toho, čo hovoríte, to je naozaj snaha o uh, okopírovať ľudský mozog, fungovanie ľudského mozgu. Je, tam, je na to aj taký biologický pohľad, ale, ale reálne je tam aj čisto matematický pohľad. Nie, nie, som si istá, že presne takto funguje ľudský mozog. Navyše ten ľudský mozog má o mnoho väčšiu kapacitu. Sú tam um, uh, elektricko-chemické signály, ktoré, ktoré sú tam, ktoré nevieme takto celkom simulovať, ale, ale áno, ten koncept vyšiel práve z toho, že sa snažíme mm -hmm. nejakým spôsobom simulovať tú, tú neuronovú sieť, a, ktorú máme v hlave a, a z toho potom vyplývajú aj tie problémy, lebo ten základný problém takéhoto prístupu je, že keď mu dáte veľa dát, tak sa z toho nauči. Presne rovnako ako malé dieťa. Predstavte si, babetko sa narodí, koľkokrát musí s tými ručičkami hýbať hore dole, kým sa mu stretnú a koľkokrát sa stretnú a zistí, že sú to jeho ruky. Mm -hmm. že to, to je strašne veľké množstvo a toto sa vlastne um, deje aj tu, takže um, z tohto pohľadu. A si myslím, že, že, že tých podobností je tam celkom dosť. Keby sme tu podobnosť dohnali do krajnosti, tak kde je súčasná umelá inteligencia? Ako babetko to už nie je, puberťak možno tiež nie, ale dospelý človek to ešte asi nebude. To nevieme povedať, lebo, lebo teraz... Um, ten vývoj ide exponenciálne a teraz nie všetci možno vedia, čo to je exponenciálna funkcia, ale určite každý niekedy v živote videl hokejku. No. A hokejka má taký ten tvar, um, že, že hokejky, <laughs> že, že, že zospodu to ide tak pomaličky hore a potom to tak vybehne Vy to, je, to, je, to je tá rukoveď. A teraz... Um, O tom sa aj vedci celkom dosť um, dohadujú, že kde vlastne v tej hokejke sme. Aha. Lebo keď sme ešte na tej spodnej časti tej hokejky... Uh, tak ešte, ešte možno máme nejaký čas, uh, lebo to pôjde ešte tak, že nie veľmi, aj keď nám sa to môže zdať rýchlo. Mm -hmm. Ale keď už, keď už sme na tom ohybe, tak to môže aj celkom rýchlo vyskočiť a nakoniec, to sme videli aj na tom chat GPT, že zrazu sa objavil aplikácia, ktorá, ktorá veľmi rýchlo preskočila všetky doterajšie aplikácie, koľko ľudí si ju spustilo, mm -hmm. koľko ľudí sa s ňou hrá a tak ďalej. <laughs> Hej, takže takže toto, toto ešte len uvidíme. Ale treba byť pripravená na to. Tu budúcnosť možno ešte trošku načnem. Ja by som sa teraz možno trošku položil do minulosti. Viem o vás, že vy sa umelej inteligencii venujete už 30 rokov. Tak, plus minus. Uh, ako to vyzeralo pred tými 30 rokmi? No ja som... To bolo, to bolo ešte za um, socializmu už takého hlbokého, ale, ale tak tesne pred, tesne pred koncom. Mala veľké šťastie, lebo, lebo jednak som na Slovenskej technickej univerzite, vtedy SVŠ tam bol vynikajúci tím, ale my sme mali spoluprácu na, na univerzite so Slušavicami. Staršie ročníky ano, JZD, vedia, šlušia, že JZD Slušavice jasné. bol taký, také inovatívne družstvo ešte za socializmu. A ja som sa dostala do tejto spolupráce a na diplomovke som robila expertný systém na diagnostiku chorôb sliepok. Chú. A oni, oni už vtedy používali hodne vo veľkom počítače. Akože to bol naozaj, ano. že v tomto smere to bolo pokrokové družstvo. Takže, takže, takto som sa prvýkrát dostala a to bolo zrovna v období, kedy ešte tak doznievalo také druhé uh, leto umelej inteligencie, lebo ako každá technológia, keď trvá dlho, tak má nejaké obdobia, kedy je na vzostupe, potom to troška upadne a potom zasa vyskočí hore. A to bolo práve obdobie takých tých expertných systémov. Kde ale, ktoré fungovali tak, že tie znalosti boli um, v tom systéme vyjadrené explicitne. To znamená, že, že napríklad vo forme právidiel, že sme identifikovali s expertami, že aké sú symptómy a potom sme takýchto pravidiel veľa definovali a, a nad tým boli strojčky, ktoré z toho odvodzovali. Ale aj takéto systémy sa vedeli učiť, lebo keď si predstavíte, že máte tisícky pravidiel, tak sa z nich dá odvodiť niečo, čo tam predtým ani nebolo, ale mm. bolo to zasa veľmi ťažké, lebo predstavte si, že máte od lekára vyťahnuť všetky znalosti, ktoré má. Hej. Mm. No a potom sme sa postupne presunuli viac do aj softverového inžinierstva a také inteligentnej podpory softverového inžinierstva. To bolo pár rokov a od nejakého... Uh, 98 2000 som sa začala veľmi silno zaoberať s mojou výskumnou skupinou personalizáciou. A keď si spomeniem, to boli také krásne časy, že vtedy sme písali vedecké články, kde polovica článku bola motivácia, že prečo treba tie systémy prispôsobovať. A, a dohadovali sa, že veď toto nie je potrebné. Keď si zoberiete dnes, všetko máme personalizované. Uh -huh. Postupne sme sa dostali k spracovaniu prirodzeného jazyka až cez uh, túto a etapu práve, práve a hlbokých neuronových sietí. Takže ten vývoj bol si myslím, že taký celkom príjemný, ale keď si zoberiem, že koľkokrát za život som zmenila, že som sa musela zrazu učiť no, no. niečo nové, tak myslím, že je to celkom dosť. A tam asi prišli aj nejaké tie zlomové body, zrejme v priebehu tých 30 rokov, aj keď ste hovoríte, že ste museli mnohokrát za život sa zmeniť a trošku otočiť to smerovanie. No áno, ktorý... lebo... lebo... To čo, som, to, čo sme sa učili a to, čo sme robili kedysi, tak vlastne to sa dneska už viac menej nepoužíva. Ale na druhej strane môžem povedať, že to bolo veľmi užitočné, pretože keď som, keď sme robili s tými expertnými systémami, tak tam boli rôzne problémy, ktoré sa objavujú aj dnes. Napríklad v súvislosti so škálovateľnosťou, ale sú v takom inom garde. A ja napríklad verím tomu, že tie Dva prístupy, ten jeden sa volá symbolická umelá inteligencia, pretože robíme so symbolmi, explicitne povieme, že človek, keď kašle, tak má chrípku, alebo ja neviem čo. Mm -hmm. Nemusí to byť len takéto jednoduché. A, a, a tie subsymbolické, lebo tam máme len tie neuróny a nikto nevie, že, že jak tam ten... Tá neurónka sa to naučila mm -hmm. a oni... Uh, už dneska sa kombinujú bez toho, aby sme to vedeli, um, lebo aj ten GPT, to nie je len tá neurónová sieť, lebo keby to bola len tá neurónová sieť, ten jazykový model, tak by sme sa teda nestihli diviť, čo by uh, nám tam všetko porozprávala a ako by nám hejtovala všetko možné. Uh, keď sa pozriete, keď si dáte niektorých politikov, tak vám skoro nič o nich nepovie. Áno. Pretože to bolo dotrenované, pretože sú tam rôzne um, iné um, komponenty toho celého systému, ktoré toto zabezpečujú. Čiže ja verím v to, že ono sa to bude musieť spojiť, takže je to veľmi užitočné, keď človek prejde viacerými takýmito etapami. Ale povedať si jednu zaujímavú vec, že v tých, tých neurónových sie, sieťach, že nikto nevie, že vlastne čo sa to naučilo, to znamená, že to nemá nikto pod kontrolou? Reálne my máme pod kontrolou to, že ten výstup, ktorý bude, použijeme tak, ako my chceme ho použiť. Mm -hmm. A to si myslím, že je jedna z najdôležitejších vecí. To, čo nemáme pod kontrolou, respektíve nevieme, je, tomu sa hovorí, transparentnosť. A to je veľký problém práve týchto nových prístupov. To znamená, že my nevieme, že prečo nám odpovedal... Ten systém toto, prečo nám dal takéto riešenie a prečo nám nedal iné riešenie. A to ani tvorco, tvorcovia nevedia povedať? No nemajú to, ako povedať, uh -huh. preto, lebo veď, keď si zoberiete, ako vyzerá ten proces, ten, ten systém v úvodzovkách číta dokumenty a učí sa. Sú aj také systémy, že, že vy urobíte sieť, ktorá jedna bude generovať veci a druhá ich bude kontrolovať. A takto sa napríklad Atari naučili, že všetky hry, ani, ani pravidla nemusí poznať tej hry. Stačí vedieť, že kedy um, um, je ten koncový stav, kedy vyhrá, proste si, si to generuje navzájom a keď dostatočne veľakrát sa bude takto hrať spolu, uh, sama so sebou, keď Aha. si to takto zoberieme, um, tak, um, tak sa to naučí. A vytvorí si tú vnútornú reprezentáciu, ale keď si zoberiete, že máte miliardu neurónov, tak z toho nič nevidíte. Samozrejme, že tomuto sa veľa výskumníci venujú, lebo je to veľmi dôležité. Čiže takými spätnými uh, uh, procesmi sa snažíme zistiť, že na základe čoho sa to naučil. Čiže ako sú tam tie um, prepojenia usporiadané a potom napríklad niekedy vieme zistiť, že ja neviem, systém na rozpoznávanie snímok lekárov. Dve nemocnice. V jednej nemocnice sú viac ťažkí pacienti a v druhej nemocnici sú viac takí ľahší pacienti. Natrenujeme, perfektne nám to funguje, 90% na úspešnosť a potom zistíme, že reálne on sa nerozhodoval na základe toho obrázku, toho rengenu alebo čo tam bolo, ale rozhodoval sa na základe toho popisku dole, kde bolo, že nemoc, lebo, lebo mu to tak vychádzalo na základe tých príkladov a našiel si tam úplne niečo iné, na čom sa naučil, lebo reálne ten, ten systém nerozumie tomu, čo je za tým. Mm -hmm. No, možno sa natíska aj taká ďalšia otázka, že e, tieto... Systémy, o ktorých sa teraz hovorí, ako sme hovorili, ChatGPT, mid a tak ďalej, to sú skôr len také, ako by som povedal, zatiaľ je to na takej úrovni, že sú to také kuriozity, ktoré sa používajú na všakovaké hračky. hračky. Áno, to je ten správny výraz. Ale vy ste to už niekoľkokrát aj povedali, že umelá inteligencia je tu s nami už veľmi dlho, kde všade na ňu môžeme naraziť. Ale v takomto skutočnosti, my sa teraz nemyslím, ako ste hovorili, za, za vlahu na trávnik, ktorá ne Lažuje, keď prší. Ja si myslím, že dnes už sa môžeme stretnúť takmer všade a veľmi rýchlo to bude tak, že, že už to bude všade. Mm -hmm. Fakticky automatizujeme činnosti, ktoré ináč normálne by musel robiť človek, ale niekedy sú aj také, že človek ich ani nemusí robiť zoberiem v telefóne, keď um, mám fotoaparát, a ak chcem um, si zvýrazniť oči na tvári, tak, tak napríklad aj tam máme umelú inteligenciu. Keď použijem navigáciu, tak aj tam máme umelú inteligenciu. Keď som na sociálnych sieťach, uh, tak nejakým spôsobom mi to tam ukazuje um, správy a keby mi to malo ukazovať len tak um, náhodne, tak asi by som tam možno nevydržal tak dlho, ako by tí, ktorí to... Um, tú sieť um, vlastnia mali, takže majú tam tiež nejakú umelú inteligenciu a ona vždycky je nejakým spôsobom navrhnutá na nejakú, sa tomu hovorí, optimalizačná funkcia, čiže, čiže to, čo optimalizuje, čo napríklad na tých sociálnych sieťach, optimalizuje to, aby ste tam boli čo najdlhšie, takže z tých interakcií sa naučí. A dáva vám tam také veci, aby, aby sa toto stalo. A potom sa ľudia radikalizujú a my sa nestihame diviť. <laughs> Čiže vlastne tie, tie veci, o ktorých sa teda hovoria, tie hračky, to sú len také špičky ľadovca. Ale a v skutočnosti sa s tým stretávam v podstate skoro všade. Keď si zoberieme medicíne, um, je, je, je to použitie aj do budúcnosti veľmi veľké dneska. Nielen to, že, že Dyblu porazil človeka v šachu, ale tri roky dozadu um, sa cez umelú inteligenciu podarilo um, naozaj veľmi dobre a presne skladať proteíny, čo je vec, ktorú celé desiatky rokov strašne prácne uh, robili vedci a napríklad ani vakcíny na COVID by sme tak rýchlo nemali, keby tu nebola umelá inteligencia. Čiže to nie je preto, že by tu teraz boli nejaké zázračné javy, ale, ale vlastne umožňuje taký AI systém, to, že, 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 že vieme veľmi rýchlo preskúmať veľké množstvo alternatív a, a potom sa vlastne ľudia už môžu zaoberať len niektorými z nich vo výrobe. Um, tak ono sa tomu hovorí, že prediktívna udržba, čiže ja neviem, mám, mám nejaké stroje a podľa toho, aký majú zvuk, tak dokážem, dokáže umelá inteligencia rozpoznať, že toto by bolo treba opraviť na vlaku. Um, zo spodu um, sú kamery mm -hmm. a, a ten vlak ide, to sa sníma a potom s umelou inteligenciou sa, sa dá pozerať kvalita kolajníc a už tam nepotrebujem tých ľudí, čo tam klepkajú tak veľa, ako som ich potrebovala predtým. A milión ďalších príkladov. Čiže uh, toto je presne ten, s, t, t, ten smer, ktorým by sa tá umelá inteligencia teda aspoň podľa mňa mala uberať, že takto by mala pomáhať ľudstvu, uľahčovať práce, ktoré si doteraz vyžadovali naozaj že stovky, tisíce hodín opakovaných stále dookola činností. Toto všetko by sme mohli hodiť na plece umelej inteligencii. Ja osobne som v tomto optimista a je tu naozaj obrovský obrovský potenciál, aby sa nám uvoľnil priestor na iné veci a keď sa niekto bojí, že bude málo práce, tak nebude, lebo už teraz vzniká množstvo nových profesí. Ten problém, nakoniec aj v tom liste, ktorý sme na začiatku spomínali, sú také tri základné problémy, ktorých, s ktorými sa treba naozaj zaoberať. Jeden je propaganda a dezinformácie, ano. lebo práve umelá inteligencia nám síce to pomáha aj odhalovať, ale veľmi silno pomáha aj šíriť. Tá druhá obava je práve o prácu ktorú sme spomenuli, že, že, že ľudia prídu o prácu a tá tretia je bezpečnosť, lebo a tá je veľmi dôležitá a nakoniec to najslabšie ohnivko v tej reťazi bude aj tak ten človek, lebo už aj dneska väčšinou sa nepodarí preráziť tie šikovné systémy bezpečnostné inak ako to, že oklamete človeka, aby vám nakoniec dal tie údaje. <laughs> Presne. Ale tu sa natíska možno aj otázka, keď sa človek tak nad tým zamyslí, že to, všetky tieto činnosti hodíme na pleci a umelej inteligencii. Vieme, že chat GPT dnes už dokáže písať seminárne práce pre žiakov a študentov a je to ťažké celkom odhaliť. Nehrozí, že by sme ohlúpli ako ľudstvo, že sa spolahneme vo všetkom na tú umelú inteligenciu a my sa budeme venovať neviem čomu, možno fyzickej práci, ktorú umelá inteligencia asi nezvládne. Tak ja to teraz poviem tak troška škaredo, ale <laughs> povedzte, možno už hlupneme povedzte. nejaký čas, lebo to nie je, len, nie je len teraz. Alebo možno, že to ani nie je, že hlupneme, ale menia sa nám schopnosti do nejakej miery, ako je tá toto obdobie je veľmi, by som povedala, také historické, lebo aj vzhľadom, teda nie som veľmi na to hrdá, ale to, čo robíme ako ľudstvo k nášmu prostrediu, mm -hmm. tak vlastne máme možnosť priamom prenose vidieť, ako sa príroda mení, evolúcia, čo, čo predtým trvalo mnoho rokov, zrazu za 10 rokov vidíme, že sa inak vyvíja a to isté sa deje aj, aj s človekom. A ja si myslím, že to, čo ako na konci dňa bude najpodstatnejšie, je, že zatiaľ tá umelá inteligencia, ktorá je tu teraz, aspoň môj názor, nie každý má takýto názor, ešte singularita nám nehrozí a musíme byť ako ľudia aj za to zodpovední a aj sa v tomto smere vzdelávať. To, čo sa deje, sa viac menej roztvárajú nožnice. A to bude aj problém s tými pracovnými miestami. Čiže Stále tu bude časť ľudí, ktorí um, budú aj rozmýšľať a kreatívne budú fungovať, ale bude veľká časť ľudí a už aj teraz sa to deje, ktorí to nepotrebujú a potom, keď ich odstrihneme od technológie a ja neviem, vypneme elektriku, vypneme internet, zrazu nebudeme schopní sa o seba postarať. Aj keď ja si stále myslím, že, že, že by sme to zvládli, ale... Asi, asi s nejakými, možnože aj celkom príjemnými stratami. Mm. A preto, preto je veľmi dôležité, a to bude pre vzdelávanie podľa mňa extrémne kľúčové rozhodnutia, že ako vlastne budeme aj my sa učiť, aj ako učiť naše deti, že či teraz rezignujeme na to, že chceme, aby sme si, ja tomu hovorím, že zašpinili ruky s hoci ktorým remeslom, vrátane programovania. Alebo sa budeme spoliehať len na stroje, ale potom v skutočnosti nebudeme vedieť úplne napredovať, lebo tie systémy súčasné sa učia z minulých dát. Uh -huh. A oni síce v nových situáciách vedia dobre reagovať, ale je to vždy len na základe tejto pravdepodobnosti, nie na základe toho, že by vymysleli niečo nové, aspoň zatiaľ. Takže, takže ono, keď sa príliš spolahneme na tú umelú inteligenciu tak, ako je teraz, tak sa ani možno, že nebudeme až tak veľmi posúvať, ako sa nám to môže zdať. Čiže naozaj že hrozí, že budú ľudia, ktorí nehovorím, že budú ovládať tú umelú inteligenciu, ale budú vedieť s ňou existovať, využívať ju vo svoj prospech trebárs a potom ľudia, ktorí budú stratení. Áno. A keďže sme ľudský druh... Um, a nakoniec aj v prírode veľmi prirodzene vytvorený tak a musíme s tým rátať, že väčšina ľudí, keď má robiť rozhodnutia, tak ich robí v zmysle tak, aby to bolo dobre pre toho jednotlivca. Tak to nakoniec aj musí byť, lebo ináč by sme neprežili. Mm -hmm. Takže veľmi ľahko sa nám môže stať, že sa z demokracie posunieme do, do iných systémov. A to nebude kvôli umelej inteligencie, to nakoniec bude kvôli nám ľuďom. Hej? Ale tá umelá inteligencia nám môže k tomu pomôcť. Keď... No to už sú také pomerne depresívne vízie do budúcnosti. Ešte sa vrátim jednej veci, chcel som sa na to spýtať, ale teraz presne vy ste to nahodili, použili ste slovo singularita. To je pokiaľ viem bod, kedy tá umelá inteligencia nadobudne vedomie? Ani nemusíme možno hovoriť o, o, o vedomí, ale, ale je, to, je to bod, v ktorom naozaj bude umelá inteligencia schopná samostatne konať, samostatne si stanovať cieľa, lebo... Uh, ja mám svoje vedomie a myslím si, že mám svoje vedomie, ale ja už ani neviem, že vy, vy máte vedomie. Ja, neviem. Sláď, ja, ja, ja to neviem odhaliť, že ani by som to neodvodzovala od toho vedomia, ale od, od, od toho, že ako si ten systém dokáže samostatne určovať ciele a vlastne samostatne fungovať a nie len v nejakom úzkom okruhu činnosti, ale, ale vo všeobecnosti. Lebo to dneska stále ešte je problém, aj keď... Tie chatboty dokážu um, komunikovať naozaj na všetky strany, pretože prečítali toho naozaj veľmi veľa. Mm. Ale nehrozí, že by ma oslovil, že by mi len tak zavolal, že už som ťa dlho nepočul. Vtedy by už možno nastala tá singularita, keby sa obratil na mňa bez toho, aby ho niekto motivoval. Ja si nemyslím, lebo to je stále len jedna úloha. Takže ja by som stále napriek tomu, že to tu chvíľku znelo tak nejako pesimisticky, ja by som stále ostala viac pri tých pozitívach, lebo... lebo Položme si aj otázku, že čo by bolo, keby sme tu nemali takéto systémy. No. Naozaj zoberme to zdravotníctvo. Hej? Že, podľa mňa mnohí z nás by sme tu ani neboli, lebo aj, aj vek dožitia by určite bol nižší a kopu ďalších vecí. Čiže ja si myslím, že zatiaľ nám umelá inteligencia viac prináša a toto je také prirodzené, že človek si vytvára obavy, lebo, lebo manažujeme rizika. Uh -huh. A hlavne myslím, že veľká väčšina ľudí netuší, čo sa za tým skrýva, preto sú tie obavy celkom prirodzené. Najmä, keď tá druhá strana reaguje, ako ste hovorili, že ako živý človek, a pritom by tam to, nemal čo, byť. To, čo musíme asi um, veľmi posilniť, a teraz to no, nehovorím len u nás na Slovensku, ale celosvetovo, že Máme tu nejaké umelé systémy, ktoré majú nejaké vlastnosti a bez toho, aby sme ich skúmali a bez toho, aby bol silný výskum, my sa nepohneme ďalej, lebo tá prax momentálne predbehla výskum, čiže dokážeme vytvárať systémy, ktoré nám dokážu robiť veľmi zaujímavé veci, ale my nerozumieme prečo. Čiže v tomto smere ani nie, že by sme sa mali vrátiť, alebo by sme mali čakať, ale by sme mali posilniť práve túto zložku. Tak ako ľudia celé storočia skúmali prírodu, teda tie, tie prírodné ukazy a, a všetko, čo sme tu mali, kým sme prišli do stavu znalosti, ktoré máme teraz, tak podľa mňa toto isté musíme robiť aj s týmito umelými systémami. A keď to nebudeme robiť a nebudeme to robiť dostatočne, tak potom nás čo môže prekvapiť, ale na konci dňa nás prekvapia ľudia, ktorí to zneužijú. <sňujemým> <sňujem> presne tak. A tým sme sa v podstate dostali aj na to, čo sme hovorili presne v úvode, že naozaj, že možno trošku by bolo dobre zmierniť tempo a viac sa venovať skúmaniu, že prečo to vlastne tak funguje, ako to funguje, aby sme to dokázali ešte pochopiť, lebo potom už, potom už to bude mimo naše chápanie. Áno, a podporiť, podporiť výskum, podporiť napríklad to, aby mohli výskumníci pracovať s veľkými množstvami dár, lebo toto je momentálne veľmi silno koncentrované do pár spoločností, čo ja považujem za veľmi veľké riziko. Mm. A najvyše súkromných spoločností. Keď si zoberiete, že v posledných rokoch tie najväčšie aplikácie a nové objavy 95% vzniklo v priemysle, v súkromných firmách a, a nie v tom akademickom prostredí, hoci tie znalosti, ktoré oni použili, vznikli v tom akademickom prostredí. Vychádzajú z toho. No len to je zrejme aj otázka peňazí v tomto prípade, ako akademické prostredie si ťažko môže konkurovať tým velikánskym firmám, ktoré sa venujú týmto veciem. Tak je to tak, ako si to my ako ľudia zariadíme a aké budeme mať na konci dňa aj regulácie, ale áno. Je to tak. Dobre, tak sa necháme ešte prekvapiť, čo nám prinesie blízka či vzdialenejšia budúcnosť. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavý rozhovor. Ďakujem aj ja.